nám ten víkend v Tatrách začína. Prší ako skrehle a my ideme na bežecký kemp, kde večer prednášame niečo o zdravom papaní a zdravom stravovaní. A hneď by som to povedal tak, že môžeme byť smutní z toho, že ideme do Tatier na výlet a prší, alebo si môžeme v Tatrách zatancovať s dažďom. Polovicu cesty máme pomaličky za sebou a ideme sa teraz napapať. Čo robíš? Do koliby Svätý Krištof. Ideme si dať niečo. Asi nezdravé. Knedlu! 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 Alebo halušky. Tak a máme obedík, trošku kapusnička, dneska po vydatných raňajkách. A tu je nejaká knedla. Chceš vyzerať aj knedla? Čo? Sexy knedla. Chce byť sexy knedla. Takže halušky si dám až tedy, keď budeme mať trošku viacej pohybovej aktivity. Dneska zatiaľ nie. Zajtra na turičke. Čaute! Počas takejto dlhej cesty je dobre sa trošku vystrečovať. Takže ukážem vám pár perfektných cvičení na stretching počas jazdy. Takúto krátku trojminútovku si môžeš dať počas cesty autom, rozhýbeš trošku svoje klbiky a budeš sa oveľa lepšie cítiť. Aspoň nezatohneš pri tom sedení. Takže ideme na to, ideme ďalej pomaličky. Pár nejakých hrád, ktoré si myslím, že vám prinesú najviac benefitu za čo najmenej času. Čiže poviem vám minimum informácií, ale uvidíte na konci, že to bude fakt aplikovateľné do praxe a budete to vedieť využiť. Takže pôjdeme teraz na tie najjednoduchšie a podľa mňa také najhodnotnejšie alebo najlepšie rady, ktoré vám viem dať do zdravého stravovania. Potom ďalej, nejedzte detské potraviny, to je ďalšia rada. A nedávajte ich ani svojim deťom. Samozrejme, že vy to nebudete jesť. Budete to dávať deťom. Detské potraviny sú podľa mňa
najväčší podvod, aký sa na spotrebiteľov pácha. Mám na to napísaný článok, keď si prečítate na mojej stránke najčtenejší článok na blogu michalpataky.com potrebujeme podvod páchanie na vašich deťoch. Asi 300 000 ľudí si to prečítalo, alebo koľko. Ďalšia taká dôležitá vec, ktorú ja vždy musím spomenúť, je, aby ste nepodliehali nejakým trendom a tzv. Takým tým fashion dietám alebo takým nejakým časopisovým dietám a časopisovým tipom a trikom, ako sa za 3 týždne dostať do plaviek, do formy. Tu by sa zhodlo zlato, že aj s Bielikom, aj s Bukovským. Tuto by sa asi zhodli, prirodzené potraviny, to sme si hovorili, to je bod 1. To vám povie každý stravovací smer. Hej? To si myslím, že je bez debaty. Vynechať spracované veci, to znamená všetko, čo je spracované potravinárskym priemyslom a 80% vecí, v podstate, ktoré máte v obchodoch, tak si nie nekupujte. Ale áno, je to tak, lebo dojdeš, máš tam regál sladkosti, regál čipsov, hej, regál sladených vôd, regál, ja neviem, pečivových výrobkov. Alkoholu, takže to sú tie ďalšie dva body. Hej, vynechajte cukor, ale cukor, ten teraz ozajstný cukor, hej, čiže ten klasický biely, to minimalizujte a samozrejme alkohol. To je pre naše telo, je to odpadová látka, čiže... Ako? A čo je dôležité, tak naučte sa aspoň trošku, a vidím, že vy ste celkom taký znali tu. Naučte sa, ako funguje ten metabolizmus a čo približne sa deje s tými potravinami, keď ich skonzumujete. Čo sa deje, povedzme, s tým cukrom alebo s tými sacharidovými, čo sa deje s tukovými, hej, ktoré sú kedy výhodnejšie, čo sa deje s bielkovinami, kedy sú výhodnejšie, prečo sú výhodnejšie. Čiže také úplne nejaké základné know-how, keď budete mať, tak si budete vedieť tú stravu oveľa lepšie nastaviť. Hej, a oveľa lepšie sa budete vedieť stravovať. Dobre, ďalej. No. A toto je veľmi dôležité, že čo je skutočná sila, lebo každý dokáže hodinu za deň si zatrénovať, aj dobre si zamakať, určite to poznáte, ale kontrolovať v podstate zvyšok dňa, čo zjete, kedy zjete, ako zjete, tak to je ten pravý challenge a tá práva výzva väčšinou.